Vážené dámy a páni, vážení hostia. Zišli sme sa pripomenúť si 20 rokov existencie školy, zaspomínať na všedné dni naplnené prácou, zaspomínať na generácie a mená absolventov a uvedomiť si kus dobre vykonanej práce, ktorá je za nami. Dámy a páni, ani ďalšie 10-ročie sa nevyhlo zimným olympijským hrám. Nelson Mandela bol inaugurovaný v roku 1994 za prezidenta Južnej Afriky. Svet sa dočkal otvorenia eurotunela, ktorý spája Francúzsko a Spojené kráľovstvo. NATO prvýkrát po druhej svetovej vojne priamo zasiahlo vojensky. Vzniklo rozhranie USB, umelá inteligencia porazila človeka v šachu a bola predstavená bezdrôtová sieť Wi-Fi. Konali sa aj letné olympijské hry, kde prvú bronzovú olympijskú medailu v ére samostatnej Slovenskej republiky vystrieľal Jozef Genci v ľubovoľnej malokalibrovke a prvú zlatú olympijskú medailu získal 17-ročný Michal Martikán vo vodnom slalome. V roku 1998 bol spustený prvý internet banking na Slovensku. Umožňoval klientom zmenu hesla a prezerať si online stav a pohyby na účte. O rok neskôr vzniká mena euro. V 11 krajinách sa zavádza euro len na účely obchodných a finančných transakcií. Bankovky a mince sa zavedú neskôr. Bol vydaný prvý zväzok, Encyklopédia Beliana. Uskutočnil sa nepretržitý let okolo Zeme v teplovzdušnom balóne. Celkovo im 45 755 km dlhý let trval 19 dní, 21 hodín a 47 minút. Vo vesmíre bol aj prvý Slovák Ivan Bela. Tomu hádam netreba ani žiaden komentár. Písal sa rok 2002 a Slovensko získalo prvý titul majstra sveta v ľadovom hokeji. GT12 si žilo klasickým študentským životom. Tell what I felt, I was unrecognizable to myself. Saw my reflection in the window and didn't know my own face. Oh brother, are you gonna leave me wasting away on the streets of Philadelphia? Priestory školy by už súčasní žiaci hádam ani nespoznali. Prekvapila by ich aj maturitná skúška, ktorá sa konala v minulom tisícročí trochu inak. Ďalším veľkým míľnikom v živote GT12 bolo otvorenie 8-ročného gymnázia v roku 1995. Ooh, how you doing, baby? No. Not you. You. The bow-legged one. Yeah. What's your name? Stužkové slávnosti, lyžiarske výcviky, školy v prírode, branecké kurzy, plavecké výcviky, súťaže a exkurzie napríklad na Oravu, aj to bola súčasť študentského života na GT12.
Podobne ako škola, aj zborovňa si prešla zmenou, na tú starú si už mnohí z nás ani nepamätajú. V pozadí vidíte hudobné teleso Vederko, ktorého existencia pretrváva. If you want my future, forget my past.